poslednom čase sú médiá preplnené negatívnymi informáciami o Alatra, sype sa na ňu veľa špiny, ale o podstate prípadu sa nehovorí nič. Robí sa mnoho akože novinárskych vyšetrovaní, a to najmä na Slovensku a v Českej republike, ale v skutočnosti sa len jednoducho nafúkuje retorika pronáboženskej organizácie Racirs, ktorá sa ukrýva za záujmy Ruskej pravoslavnej cirkvi. Čo teda takého Alatra spravila, že ju títo cirkevníci tak aktívne prenasledujú? Som Alatračka a celý ten čas som mlčala. Venovali sme sa výskumu klímy a napriek genocíde, ktorá bola na účastníkoch Alatra páchaná počas 10 rokov, sme dali možnosť preskúmať metódy a spôsoby vplyvu agentov ruského Racirs, ktorí pod zámienkou údajného boja proti sektám systematicky prenikali do demokratických krajín s cieľom podkopať štátny systém znútra. No teraz nastal čas hovoriť pravdu o tom, čo je Alatra. Je to uvedené na oficiálnej stránke alatra.org. Je tam uverejnený podrobný informačný list, ktorý vysvetľuje históriu vzniku hnutia, ako aj dôvod organizovaného prenasledovania Alatra počas celého obdobia existencie organizácie. Môžete si ho sami prečítať a urobiť si vlastné závery. Ja len poviem, že Alatra je združenie aktívnych dobrovoľníkov, ktorí skúmajú klimatické zmeny a presadzujú demokratické hodnoty v spoločnosti. Sme mimo náboženstva a mimo politiky. Agenti z ruského pronáboženského Racirsu pripomínajú pijavice, ktoré využívajú náboženstvo na svoje zišné ciele. Z pravoslávia urobili titulárne náboženstvo a teraz fakticky riadia Rusko. A teraz podľa retoriky, ktorú práve aktívne vyvolávajú médiá, je zrejme, že prenikli na Slovensko a aktívne vykonávajú deštruktívnu protidemokratickú činnosť. Manipulujú myslením ľudí, zavádzajú narratívy, stigmatizujú skupiny občanov, ako to kedysi robili v nacistickej so Židmi a mnohými ďalšími ľuďmi. Dnes sú ich terčom tí, ktorých označili za sektárov. Každé ich konanie je v skutočnosti trestným činom a stojí za nimi Racirs z Ruska, ktorý sa kryje záujmami Ruskej pravoslavnej cirkvi. Na svojej webovej stránke Racirs zostavil zoznam cieľov prenasledovania, podobne ako kedysi apologetické centrum za čias nacizmu. Spomeňte si, ako z Nemcov v tom čase vysoko vzdelaných a slušných ľudí urobili krutých a nemilosrdných. A teraz to chcú urobiť s nami. Zavádzaním retoriky ruského Racirsu, čoraz častejším označovaním skupín ľudí za sekty a kulty, sa tak snažia občanov Slovenska a Českej republiky vštepiť pocit nadradenosti nad inými ľuďmi. Rovnakým spôsobom sa to začalo v Nemecku. Je dôležité si uvedomiť, že pod touto maskou sa skrýva reálna hrozba voči demokracii a slobodám ľudí. Spočiatku sa v Rusku snažili opatrne obchádzať demokraciu, pričom tajne a masovo porušovali práva účastníkov Alatra. A potom na demokraciu napluli a začali nás tvrdo utláčať. Došlo to až do vzatia do väzby. Situácia na Slovensku je podobná tomu, ako sa to všetko začínalo v Rusku s účastníkmi Alatra. S masovou platenou a lživou propagandou, systematicky publikovanou v médiách. Jedna a tá istá retorika ohovárania a dezinformácií ako v Rusku, tak aj tu. Len si predstavte, že za posledné 2 týždne bolo na Slovensku a v Česku uverejnených viac ako 240 ohovárackých článkov dehonestujúcich Alatra, ktoré si objednali agenti ruského Racirsu. Dokážete si predstaviť, akú serióznu hrozbu svojim plánom na vybudovanie totality uvideli, že na to bolo vynaložených toľko peňazí a pozornosti? A to nie je ničím iným, než genocída národa. Náš účastník sa obrátil na prokuratúru s príslušným vyhlásením. Za pozornosť stojí, že prokurátor, ktorý stál na strane demokracie, bol odvolaný. Urobilo sa to tak preto, aby ostatným ani len nenapadlo vystupovať proti ním. A tiež na zastrašenie všetkých, len tak do budúcnosti. Vidíme, že demokracia na Slovensku sa tomuto bráni a je tu veľa ľudí, ktorí si demokraciu vážia. A tieto masové publikácie a odvolanie prokurátora len zvýrazňujú ich slabosť a strach. Analyzujte históriu, porovnávajte fakty a pristupujte k analýzam kriticky a nezaujato. V týchto časoch sme svedkami znepokojivej zmeny, znovu zrodenia 4. ríše a výsledok ich činnosti na Ukrajine je toho príkladom. Ľudia by mali vedieť, k čomu to krajinu vedie. Najmä ak si každý Slovák váži a cení Slovensko, mal by vedieť o tom, čo sa teraz deje a čo pripravujú pre našu krajinu.